Mala som tu možnosť byť pri koordinátoroch už od začiatku, čiže stretávam týchto koordinátorov posledné 4 roky a sú to pre mňa najinšpiratívnejší učitelia a učiteľky, od ktorých sa ja sama veľa učím. Takže keď im môžem priniesť nejaký nápad, ukážku, ako sa dá spraviť niečo inak, pre mňa je to povzbudením. Je prirodzené, že moderné technológie pre niektorých sú takým strašiakom, ale sú to len technológie. Ja osobne som v téme online nástrojov, kde viem byť podporou pre učiteľov, aby si vyskúšali v bezpečnom prostredí tieto nové nástroje a potom ich aplikovať v triede. Keďže sa jedná o inovačné vzdelávanie v rozsahu 60 hodín, môžete mať obavu, že či sa to bude dať popri práci stíhať, ale všetky webináre, ktoré robíme, sú urobené tak pútavo, že naozaj neodtrhnete oči od nás. Či ste učiteľ alebo učiteľka základnej alebo strednej školy, toto je jedinečná príležitosť, kedy sa môžete naučiť nové informácie z prostredia digitálnych technológií. Takže určite sa prihláste.